Ahojte ľudia, ja som Dazar a dneska si zahrajeme proste, ja ani neviem ako to nazvať. Proste budeme fajtiť, budeme si proste vyvolávať svoju armádu. Ale počkať, ako sa to robí? Takto. No proste toto urobím. A bum, spawn sa mi. Teraz takto tu budem klikať. Dobre, moja armáda je pripravená a je na týchto čiernych, čo sú akože proti nám. Dobre, ich bombia. Po tebe budem fandiť. Sa odhadujete jak Bardeni. Je to tak dlho trvá, ešte ani jeden z nich, ani jeden z nás. Je jeden z nás, no, z nich. Teraz to bude ľahšie. Bum, bum. Kopajte ho na tej zemi. Je po ňom super. Jeden win. Takže táto hra sa volá Epic Army Battles. No. Free. Neviem, ako je popríte zbraň. No. Upgrade. To som teraz robil. Si ich môžem mať viacej. Koľko ich mám? Koľko ich mám? 6. Alebo počkať, ja neviem, koľko ich mám. Áno, 6 ich mám asi. Neviem, kde to píše. Taký darček. OK, start battle. Neviem, kto vyhraje. To môžeme ísť aj proti T-Rexovi. No tak toto bude na dlho ten fight. Poďte. Ukrajina zase Rusko normálne. Ja mám taký pocit, že to asi prehráme. Alebo vyhráme, ja neviem. Asi vyhráme, nám ešte, no, vyhráme. Yo, win. Dobre, mám nejaké tie peniaze. Teraz ich mám 6. Ale neviem, kde to píše, backpack. Ne. Upgrade. Tube power. Takať. Teraz budem toto. Koľko mám? Neviem teraz, čo som spravil, ale asi prehráme. Dobre, sú tu 6. Mám ich 6. No ešte to nie sú všetci. Hej, oni tu asi nie sú ešte všetci. Oni sú tu len prchať. No. Ja dobre počítam. Aha. Čo? Ja tomu nechápem. Ja tomu nechápem. On má bejsbalovku. On má to tu. Bejsbalovú. A ho musia ísť traja. To prehráme. Alebo ja neviem. Možno prehráme. Ešte ani jeden nikoho nezomrel. Som zvedavý, kto vyhrá.
No tak im to nerajú. Ty vole, ten ho asi teraz skoro dokopal na zemi. Tu riadne fajty. Dej mi ho. Vyhrali sme. Jupi, to je tretí win. Mám taký pocit. Mám 3 a ideme na T-Rexa. Takže už len 3 viny a ideme na T-Rexa, takže fajn. Upgrade. Si kúpime. Neviem. Ale kde zistím, že koľko ich teraz mám? Dobre, ja to idem. No spavnujem si ich tu. Tretí. Teraz ešte 3 by mali ísť. Raz. No, to spavnujem. Hej. No poďte. On sa na tých mojich aj nedostane. No možno. Hovor mi, že už zomru. Ja nedám to ešte po nich pali. Len veľký už to neprešlo. No toto bol easy win. Jak tančia. Tancujú. Čo sa teraz stalo? Dobrá. Hej. Dobre, ideme do shoppingu. Kúpim toto. Baseballku nemáme. Druhú kúpim. Tretí. Štvrtý, piatý. Fight. Tak toto je epické. Tu len dva, to neriešia ani len strelav. I tiež majú odstreľovača. Ani dobrá. Ani koň. No. Ja s našou baseballkou už je po ňom. Však sa im metie už. Je ďalší win. Takto sa mi to páči. Počkať, a teraz, keby som chcel ísť do toho upgrades, pojem tu. Tu keby som chcel kúpiť ďalšie, tak potom na to... Neviem, čo som teraz spravil. I tretí. Asi to je asi sila.
Dobre, štart. Na čo som kúpil? Neviem, čo som to kúpil, absolútne. Tak toto asi neviem, či vyhráme. Oni majú laser. Tak toto nevyhráme. Asi sme prehrali. Ale ja nemám peniaze na to. Los. Tak teraz ako to vymyslíme? No Lukáš, čo môžem kúpiť? Upgrades. No to nemám. Na nič. Oni sú teraz slabší? No, nemám ten pocit. No dobre, tak to už zvládneme. No, dúfam, že to moji zvládnu. To majú takého healováča. No, až tam umiera. Tak teraz neviem, ako to dopadne. Dajte im čo. Jedna krnička zadarmo berem. Dobre, čo je toto? Kúpim toto a pokúste sa dať win, hoši. Tak poďme. Hej, ja ani neviem, koľko už točíme, 13 minút. Tak poďme na tú 15. No, teraz začínam hovoriť hlasnejšie. Dobre, začíname hru. Poďme. Máme tam ďalšiu pištoľu, takže to nebude až také ťažké. Od teba zbijem. Neviem, ako to funguje. Stredám väčší damage, ja neviem. No, vyhrali sme. Ale neviem. OK. Skúsme dať teraz vín. Chceme teraz veľa. Tam tu ide jarké bomby. Už všetci? No, budeme točiť ešte 15. My už môžeme ísť aj na dinosaura. No, tak na toho sa pokúsim ísť. Keď viem, že tu prehrajem.
A na toho si môžeme ísť na druhej časti, keď vôbec vyjde. Kde je to náš obrnený? To nevyzerá dobre. Hej, čo sa tu deje? Ten červený je asi pravdepodobne náš. Ako tu bijú, pomôžte mu. Tu sa čo deje? No, prehrávame. Teraz môžem dávať ten damage. To neviem, či nám pomôže. A koľko ich to ide. Prehrali sme. To nevadí. Ostalo som peniaze. Super. Teraz tu kúpim toto. Tá power. Sme to tu. Domství. Dobre, ale to sa dozviete v ďalším dielu. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček a ja sa s vami lúčim. Čau, čau!